Kniha s Tomečkovou už je tu. Môže si ju zakúpiť na tvlux.sk. Tak neváhaj. Čo ti je veľmi ľúto? Nič. Gusto? Je mi ľúto, že som ťa dlho nevidel. Ale veď sme sa videli dnes ráno na chodbe. Veď práve, bolo to strašne dávno. A komu píšeš všetky tie listy? Nikomu to si len tak pre seba píšem. Keď si niekto píše len tak sám pre seba, tak nelepí listy do obálok. Nepozeraj sa na to! Ale nie sú to náhodou súťažiaci z tej vašej kuchárskej súťaže? Gusto, že si ty zás vymyslel nejakú koninu? Prečo sa smeješ? Koninu môže vymysleť len kôň. To je jedno. Ale prečo píšeš všetkým súťažiacim listy? Lebo chcem vyhrať. Tak im píšem, že sú zo súťaže vylúčení. Gusto, ale to nemôžeš. Ale vieš čo, pokecáme neskôr. Musím letieť na poštu. Čau! Gusto! No deti, poradte mi, čo s ním mám urobiť. Čítajte. Poradte, čo by mala urobiť Verka s Gustom, aby viac poslúchal. Mama Gusta. Dať mu trest. 2 dní bez maškatky. Asi by mal ísť do polepšovne. Do škôlky. Učili by ho deti, čo sa, jak sa mať správať. Že by nepoveril od ruku. Aby toľko nekecal, on strašne hovorí, že už budeš prísnejšia. Asi mu zobrať všetku elektroniku. V čom sa ty podobáš na Gusta? Mne sa moc veľakrát nechce učiť. V tom, že som neposlušný, v tom, že stále pozerám tablet alebo telku alebo hernú konzolu, sa stále hrám. Napríklad, že si robím srandu z mojich súrodencov. Že rád rozpráva, keď má dobrú náladu. Zanosím až ľutovky. Som taká trošku neposlušná. Asi si väčšinou to myslím dobre, ale dopadne to zle. Učky to vravia, že mi rastú rožky. Možno, že mám veľmi rada sladké veci, alebo tak. Že verím v Boha. Čo je to vnútorná sila? Že sa vieme ovládnuť. Vnútorná sila je, že myslím si, že Duch Svätý, že keď nám v niečom radí alebo pomáha a nám hovorí, že to nie je dobré, teda ako svedomie,
Slúži napríklad na to, že každý má vlastne na inej úrovni, že sú ľudia, ktorí sú takí slabší, že keď sa im vysmievaš, tak sa hneď rozplačú, alebo proste za nejaké maličkosti. A sú ľudia, ktorí to proste až, si to až tak neberú k srdci a vlastne im to ako keby jedno. Vieme vďaka nej hovoriť pravdu, ak máme silnú vieru. Čo sa ti stalo? Pribral som si prsty do poštovej schránky. Tomáš, za to, že podvádzaš. Ale ja musím vyhrať. A prečo musíš vyhrať? Lebo prvácená je zásoba ďatelinky na celý rok. Aha, no a tak musíš vyhrať čestne. Lukáš, ale veď nemáš to zlomené. Ako budem teraz variť? Tak vyzerá to, že budeš musieť asi odstúpiť. Stok múch vo Vianočke! Čo? Už to mám! A? Vezmem ťa k sebe do týmu a budeš variť za mňa! To by si ale nemohol podvádzať. Ale potom nevyhráme. A tak skús vyhrať čestne. Ach, Gusto, to som ťa naozaj ešte nič nenaučila. Už si zabudol na všetky tie čnosti, o ktorých som ti tu už toľko rozprávala. Nezabudol, ale ja nie som ako ty. Ako ja? Ty si vždy čestná, dobrá, každému pomáhaš, máš veľa kamarátov. Ale ani ja nie som dokonalá. Ale si. Ale nie, Gusto, naozaj. A ja sa neustále trénujem v čnosti, ktorá ma posilňuje v tých iných čnostiach. Myslíš super čnosť? Super sila. Tak chceš o nej vedieť niečo viac? Tak poď. Aký príbeh nás dnes čaká? No. Milé deti, dnes nastala chvíľa povedať si o čnosti morálna sila. Aj v čnosti morálnej sily je potrebné sa cvičiť. Okrem toho nám s ňou môže pomôcť Duch Svätý prijímaním sviatostí alebo svojim príkladom života Svätý Peter. Už jeho meno je veľmi silné a odolné. Meno Peter totiž znamená skala. Poznáte ho? Svätý Peter bol pôvodne rybár. Na loďke často zápasil s rozbúreným morom, s vlnobitím, s vetrom a búrkami. Preto bol naozaj veľmi silný. Pán Ježiš ho povolal, aby sa stal jedným z 12 učeníkov. Peter bol odhodlaný brániť Ježiša ako silný bojovník. Keď Ježiš vedel, že sa vojaci chystajú zajať ho a ukrižovať, povedal to učeníkom. Peter odvážne vyhlásil, ja ťa nikdy neopustím. Ale keď Ježiša vojaci naozaj zatkli, Peter sa zľakol. Nepriznal, že Ježiša pozná. Až keď kohút zakikiríkal, uvedomil si svoje zlyhanie. Síce mal svalnaté ruky, ale vnútorne bol slabý. Ježiša zradil ešte jeden učeník. Viete, ktorý? Áno, Judáš. Práve on prezradil vojakom, kde sa Ježiš nachádza. Neskôr si však uvedomil, čo vykonal. Mal veľké výčitky svedomia a so svojím hriechom nedokázal ďalej žiť. Na rozdiel od neho sa Peter, ktorý tiež pána Ježiša zradil, rozhodol oľutovať svoju slabosť a prosiť pána Boha o vnútornú silu. Už neveril len svojim svalom, ale aj pánu Bohu, že mu odpustí a pomôže. Predtým, než sa Ježiš vrátil do neba za svojim otcom, poveril Petra, aby viedol cirkev. Peter sa stal prvým pápežom a šíril Ježišovo učenie nebojácne po celý svoj život. Nikdy už Ježiša nezaprel. Stal sa totiž vnútorne silný. Aj keď nevždy sa nám darí hovoriť a robiť správne veci, nemusíme svoj tréning v čnostiach vzdávať.
tak ako to nevzdal ani svätý Peter, pretože morálne silnejšími sa stávame každým jedným rozhodnutím sa pre dobro. Čo to robíš, Gusto? Drepí. Drepí? No, nie som síce nejaká športová trénerka, ale drepí vyzerajú trošku inak. Ale to sú superské vnútro drepí. Vnútro drepí. Aby som bol silný vo vnútri, ako svätý Peter. Aha. Myslím, že som pripravený. Dobre teda, Gusto, tak sme dohodnutí. Žiadne podvádzanie. Čestné stovečkovské. No dobre teda. Verka? A keby som všetkým súťažiacím vymenil cukor za soľ? To je podvádzanie. Tak toto som asi nemal. Joj. A keby som pred súťažou čírov náhodou poslal všetkým porodcom darčekový kôš plný púpavy? To je podplácanie, takže je to podvod. Ups, takže ani toto som asi nemal. A prečo sa vlastne pýtaš? Len tak zo zvedavosti. Dobre, tak môžeme teda začať. Vieš čo, ešte si musím vybaviť pár vecí. Hneď som späť. Milí diváci, vítajte vo vašej obľúbenej relácii Varíme podľa gusta. Zúčastňujeme sa súťaže Varí celé stovečkovo. Dúfam, že nám budete držať palce, aby sme to vyhrali. A dnes si spolu prichystáme superskú fajnovú natierku s názvom Kvakalupe. Na kvakalupe budeme potrebovať avokádo, rajčiny, nakrájané na malé kocky, cibuľu, tiež nakrájanú a pretlačený cesták, soľ a čierne korenie. A teraz to všetko zmiešame v jednej veľkej nádobe, dobre? Máme hotové. Teraz si to môžete natrieť na chlebík a spapať. A držte nám palce, aby sme vyhrali v súťaži. Áno, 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 áno. Dobrú chuť, Verka. Wow! Hurá! Verka, Verka, Verka! Ja som vedel, že vyhráme! Nevidíš? A aký je to pocit? Nič nevidím, počkaj. Je to ešte lepšie ako superský. No vidíš, a vôbec si pritom nemusel podvádzať. Ďakujem ti. A za čo? Za pomoc pri varení a za to, že si mi povedala o super sile. Na mňa sa môžeš spoľahnúť. No, tak teda dobrú chuť, no. Tak poďme teda na to. Verka? Áno? A vieš, čo sa robí pred jedlom? Máš úplnú pravdu. Áno, ideme sa pomodliť. Nie. Pred jedlom sa preca repuje. Každý deň chcem lepšie byť, zatiaľ neviem takto žiť. Nezabúdaj, čo už máš, silu, s ktorou vytrváš. Pred nami je dlhá púť, praje vám dobrú chuť. Tak, ideme sa už pomodliť, hej? No, dobre. No. Tak, čo povieš? Fuj, Gusto, však to sa nedá jesť. Čože?
srandujem. Je výborná. O, ty jedna. Au, au, veľká, veľká. Au, môj palec, môj palec. Veľká, veď to je len mrkva. Kusto, kde mám tú papriku? Nevidel si ju? Idem pozrieť. Veď tu, ja som asi slepá. No. A ešte som, počkaj, ešte som chcela... Kde je tá paprika? Mne už asi šíbe. Paprika. Paprika. Páči sa ti moja relácia? Klikni na tlačidlo odoberať. A budeš ako prvý vedieť o všetkých mojich nových videách. Tak poďme rýchlo. Klik, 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 klik.